Lidia, dokedy ho chceš ešte upravovať? Ivanka, to ty si chcela, aby išiel v hasičskom. Tak ale ja som nevedela, že ti to bude trvať hodinu. Lidia, ja dnes musím vyspovedať celú dedinu. Ivanka, dedina ti neutečie. Ale ty, kým ho urobíš, tak Bohuž bude už dávno v Zanzibare. Dobre, hotovo. To... Prosím ťa, upokoj sa. Musí mať aj toto. Nemusíš. Vyzeráš v tom sexy. Zober si to jenom. Lidia, toto je video pre biskupa, pre Boha, on nemá byť sexy. Ivanka, ak ťa to upokojí, môžem potvrdiť, že nevyzerá v tom sexy. Ja na čo si to mám zobrať domov? Aby si uhasil svoju ženu. Uhasil? No v posteli, pako. Jaj! Ale však to si nemusela tak nahlas povedať, mačiatko. Však, aby to druhý nepočuli. Dobre, Mikinko, veď ty to tu vykrikuješ. Dobre, áno, môžeme, ideme. Tak, ja idem prvá a Mikinko druhý. Dobre. Konečne, hurá! Takže, raz, dva, tri a akcia! Ale nie takto! Ako? Lidia, pre Boha, ty nepozuješ pre modný časopis, nechápeš? Vy musíte vyzerať zničenie, veď chceme predsa hrať biskupovi na city. Á, dobre. Dobre, tak môžeme ešte raz. Takže 3, 2, 1 a akcia. Vaša excelencia, biskup. Prosím, neposielajte Bohuša do Tanzánie, pretože moja sestra umrie od smutku. To čo trepeš? Ona je do neho totiž to strašne zamilovaná. Prestaň, Bože, nebude by ho úplne najviac. Choď preč. Takže je to pravda? Nie je to pravda, ona tu trepe hlúposti. Dobre, Ivanka, ale veď ty si chcela, aby sme na neho hrali na city. Chceš, aby Bohuša vyhodili z cirkvi? No áno, veď o to tu ide, alebo nie? Luka, prosím ťa, vymaž to. Normálne to vymaž a ty choď preč. Nechcem ťa na tom videu, choď preč. Vieš, je mi to ale že strašne ľúto. O, no tak toto bude ďalší skôst.